Ahojte. Dnes taká téma dosť vážna, a to deti a umelé hormóny, pretože veľmi veľa z vás mi volá, že už od malička im dávali vlastne tieto hormóny už od 10 rokov a pritom ani nemali zvýšené hodnoty TSH, mali ich niekde na hrane, ale už okamžite ich dostali. A dnes v dospelosti už po 10, 15 až 20 rokov majú tak vysoké dávky Euthyroxu, že už absolútne nevedia, čo s tým, je im veľmi zle z toho, veľmi sa cítia nekomfortne a veľmi by chceli ísť z toho dole a nevedia ako. A preto ja chcem apelovať v tomto videjku na matky, ktoré idú s deťmi k lekárovi, nech si dobre zistia a preveria, či ozaj je nutné im nasadiť tieto hormóny umelé, pretože väčšinou to má taký postup, že to dieťa dostane nízku dávku, tým pádom tá štítna žľaza už prestáva menej vyrábať tých hormónov. Takže zase mu zvýšia ďalšiu dávku, zase prestáva viac a viac vyrábať a takto sa dostanú až na vysoké dávky umelého hormónu a tým pádom štítna žľaza atrofuje, prestáva úplne vyrábať, odstavia ju a je kvázi nefunkčná a už potom sa veľmi ťažko ide z toho dole, veľmi ťažko sa obnovuje tá jeho funkcia. Takže ja radím matkám, zisťujte si to, čo sa dá pre to dieťa urobiť najprv.